V tomto videu uvidíte zostrih alebo ukážku z videokurzu, ktorý sa zaoberá astrodiagnostikou alebo astromedicínou. Celý kurz má okolo 3 hodín a nájdete ho na mojej stránke, ak stlačíte tieto videokurzy a tuto dole stlačíte toto a tu nájdete všetky informácie o tomto kurze aj ako si ho objednať. Prvá otázka je, že či je človek celkovo zdravý alebo chorý. Čiže ako má jednoducho takú celkovú vitalitu. Druhá otázka je, že keď už teda je človek chorý, ktorá časť tela je zasiahnutá, alebo že akou chorobou je človek zasiahnutý. A či je tá choroba vážna alebo mierna. A tretia vec je, kedy sa prejaví choroba, alebo kedy choroba zmizne, kedy sa vylieči človek. Dobre, čo sa týka signifikátorov, tak na zdravie ukazuje ascendent, mesiac a bod šťastia. A čo sa týka chorôb, tak vlastne šiestý dom je dom chorôb a bod zranenia. Ascendent prvý dom symbolizuje zdravie. Keď sú dobré planety, Venuša s Jupiterom v prvom dome, tak vo všeobecnosti je to pozitívne. A teraz ten opačný prípad by bol, že keby mal Mars alebo Saturn, čo sú škodcovia v prvom dome. Samozrejme závisí aj od stavu tých planet. Čiže vlastne tuto máme Marsa v prvom dome, ktorý je mimo sektu a je v páde. Čiže vlastne je to škodca a je v zlom stave. Čiže toto je taký typický príklad na to poškodenie toho prvého domu. A vlastne tá osoba, to bola nejaká žena, keď mala približne 2 roky, obarila si tvár vriacou vodou. Čiže vlastne Mars vieme, že súvisí s ohňom, teplom a tak ďalej. Mali sme tu dvojicu, že máme ascendent a bod šťastia. To sú dve také podobné veci. A šiestý dom a bod zranenia sú tiež také dve podobné veci. Bod zranenia patrí vlastne k šiestému domu, pretože tiež symbolizuje choroby. V prvom rade pozeráme, či s tým bodom je tam nejaká planéta v tom znamení, že keď dáme tomu bod zranenia strelcovi a je tam Saturn, tak je to zlé, ale keď je tam Jupiter, tak je to viac menej dobré. O tom dom, v ktorom je, čiže vlastne to je podobne ako bod šťastia, že keď je bod zranenia ešte aj v 6. dome alebo v 12. tak je to ešte horšie, hej. A potom samozrejme to vládcu tiež posudzujeme podobne ako pri 6. dome. Tu máme bod zranenia v Baranovi a vládca Mars je vlastne tuto v exile. To potom znamená určitú náchylnosť na nejaké choroby. Ideme teraz na priradenie znamení k častiam tela. Aj to je veľmi známa vec a určite poznáte takéto obrázky. Baran na priradený k hlave, bík ku krku a tak ďalej. Keď je nejaký signifikátor v nejakom znamení, najmä tomu baranovi, a vieme, že baran symbolizuje hlavu, tak potom vieme, že vlastne bude zasiahnutá hlava, čiže vlastne preto sú tu tie migrény. Choroba sa prejaví, ak je vládca času planéta, ktorá hrozí tou chorobou, hej, že dajme tomu, že máme Marsa v 6. dome a teraz Mars sa aktivuje ako vládca času. V tom čase môžu hroziť úrazy, alebo zápaly, alebo operácie a tak ďalej, lebo to symbolizuje ten Mars. A potom v akej časti tela to bude závisieť od toho, v akom je znamení. A to uzdravenie sa prejaví, ak tá planéta, ktorá symbolizuje tú chorobu, prestane byť tým vládcom času, čiže ako keby sa vypne. Alebo ak sa aktivuje planéta, ktorá symbolizuje zdravé horoskope. A uzdravenie sa môže ešte prejaviť, ak sa aktivuje planéta, ktorá priaznivo pôsobí na planétu, ktorá symbolizuje chorobu. Čiže dajme tomu náš príklad, že Mars je v 6. dome a má trigón od Jupitera. V marsickom období sa prejaví choroba, príde Jupiter ako vládca a toho Marsa ako keby vylieči. Prejdeme k praktickej časti teraz. Takže poďme po znameniach. Takže začneme baranom. Michael Douglas má šiestý dom v baranovi. A teraz ten jeho Mars je v exile a v 12. dome. Čiže vládca 6. domu je zle postavený a má tu kvadratúru od Saturna. A je narodený cez deň, čiže ešte aj mimo sektu. Čiže to je vlastne ten Mars je veľmi zlý, hej. A on teda mal rakovinu úst, čo vlastne som tam písal, že barané hlava, ale aj ústa. Bolo to diagnostikované v auguste 2010 a to bol vo fitarii Mars Venušov. Človek v období Marsa, hej, čo je 7 rokov, tak vlastne celé to obdobie je také akože horšie na zdravie, ale keď to príde potom k tej Venuši, čo je vládca toho Marsa, tak to je väčšinou ten rok, kedy sa vlastne to akoby naplno prejaví. A v tom čase bol perfekčný ascendent v 6. dome, hej, čiže Mars bol vládca roka a v solárnom horoskope ten Mars sa ocitol v zlej pozícii v 12. dome, čo sú nemocnice. A potom do toho ešte prišiel tranzit Saturn konjunkcia Slnko a návrat Marsu. Vieme, že Mars je tá zlá planéta a keď sa Mars vráti do toho istého znamenia, tak vlastne na mesiac, zhruba mesiac ide Mars cez váhy, tak vlastne aktivuje toho Marsa. Hej. Takže všetko ako keby zapadlo do seba a vtedy sa to teda prejavilo. A keď si zoberieme Sigmunda Freuda, tak on má veľmi podobný horoskop a mal dokonca tú istú diagnózu. Čiže vlastne mal 6. dom v Baranovi, vládca Mars je v 12. dome tiež. A začneme teda tými psychickými chorobami. Mesiac by som bral ako ten hlavný signifikátor psychického zdravia alebo choroby.
A najhoršie sú teda tie disharmonické aspekty od Saturna a Marsu, alebo keď je v tých zlých domoch 6. alebo 12. Depresie a úzkosti by som teda k tomu Saturnovi hlavne priradil. A hlavne v nočnom horoskope. V rohových domoch a v disharmonickom aspekte na mesiac. Saturn v nočnom horoskope v prvom dome. Paranoja, úzkosti, rozrušenie, strach. Až keď mala panický záchvat, keď bol perfekčný ascendent Baranovi, čiže ten Saturn sa aktivoval a Saturn bol v kvadratúre na Saturn. Čiže vidíme, že to naozaj s tým Saturnom súviselo. Ideme na liečenie. Tu je zoznam. Som to tak zoradil, že toto sú tie jupiterské, hej. Tu sú tie marsické. Môžeme si aj vybrať nejakých kandidátov. Púpava by bol dobrý príklad, hej. To je taký typický liek na pečeň. Aj repík je veľmi dobrý príklad, lebo repík dokonca zlepšuje náladu, hej. Čakanka je tiež akože veľmi dobrý príklad, pečeňová bylinka, hej, a má tam zase tú modrú farbu, hej. Takže tá signatúra nie je len podľa planét, ale aj podľa toho, že ako vyzerá tá rastlina, lebo plúcnik napríklad má listy, ktoré pripomínajú plúca. A na tých listoch má škvrny. A to je vlastne to, čo vlastne má ten človek, ako také škvrny na tých plúcach. Signatúra na základe vzhľadu ukazuje na nejaký orgán a dokonca aj na chorobu, na ktorú sa dá použiť. Posilní telo bylinkami, ktoré majú povahu vládcu ascendentu a v tomto prípade nezáleží na tom, či je to dobrodie alebo škodca. To znamená, že dajme tomu, že má niekto ascendent v Kozorožcovi, tak bude užívať rastliny Saturna.